Tečie. Všetko, čo tečie. Či čo? Všetko, čo tečie. Máme tu, Andyho som načal, že spomienka na Grécko. Tonko? Áno. Ježiš, Dáš si aj ty spomienku? Ty si dáš Spomienku na Grécko? Ja si dám všetko. Akú? Spomienku na Grécko? Áno. Normálnu. Ja si dám všetko. Ale ja si idem nadávkovať. Pozri sa. Teraz sú sviatky, treba to zdokumentovať, všetko. Dokumentuj. Po nás zostane aspoň nejaká pamiatka. Miro, čo ty tam vyberáš? Vínko. No. Svetopluchové knieža. Cabernet Sauvignon, samé fajnovosti. Jako, Ježiško? Výborne, taký. Ježiško bol taký, jak sme sa dohodli. Sme sa dohodli na niečom, že... Jak ste si kúpili takého ste mali? Nie tak. My sme si povedali, že nejaké darčeky nebudú, lebo vždy, keď je reálna potreba, tak sa kúpi niečo. A aby sme robili divadlo, aby sme tam nejaké ponožky a podobné, a voňavky a somary. Chlapcom povedal, nič nekupujte. Jedine, čo sa stalo, je to,